Krásny deň. Vítam vás pri dnešnom našom vysielaní s Tými. A dnes máme pre vás tému, ako sa popasovať po diagnostikovaní veľmi ťažkej a vážnej choroby. Takže dnes mám tu našu vzácnu, úžasnú ženu. Vítam ťa, Tými. Ďakujem krásne, ahoj, zdravím všetkých. Ďakujem ti, že si naozaj prijala toto pozvanie a že si sa rozhodla podeliť s nami o tak naozaj veľmi krásne a vážne naozaj situácie v tvojom živote. Takže začni. Dobre, takže ďakujem aj ja veľmi pekne aj za tieto všetky chvíľky, ktoré spolu trávime, pretože si myslím, že jedna z najdôležitejších vecí, ktoré je treba urobiť, keď sa niečo takéto v živote deje, pretože teraz sa to už deje každej druhej, každej tretej žene, nie len žene, stáva sa to detičkám všetko, že najdôležitejšie je neuzavrieť sa do seba a hovoriť o tom, pretože pokiaľ nepustíte z tela všetko von, tak bojovať sa nedá. Takže by som to začala asi tak, no ako som ja prežívala, keď mi to diagnostikovali. Kto ma dobre pozná, tak vie, že posledné roky sa život so mnou takto zahráva, dá sa povedať, pretože v našej rodine majú, teda mamina má, chvála Bohu, tej sa darí bojovať, našťastie. Bohužiaľ, môj ocino, o ktorého som sa starala posledné roky, tak ten boj prehral, pretože mu to diagnostikovali neskoro, on to mal vážne, takže no, tým som chcela povedať, že vlastne trošičku som aj vedela, že čo sa bude diať, alebo teda približne som bola, nedá sa povedať, že pripravená, pretože pripravený človek na takéto nikdy nie je, ale v marci mi ocino odišiel, z toho som opatrovala a v máji vlastne diagnostikovali mne. Takže bolo to jedno z najťažších rán. Myslím, rána, aké som sa zobudila. Hej. Cesta sanitkou do Bystrici, tá bola neskutočne dlhá. To bolo ako keby som mesiac niekde cestovala. Tie myšlienky raňajšie, to čakanie v čakárni, kedy som už videla, že už idú lekári, že už teda idem dnuka, že ma bude pani sestrička volať. A už to bolo, síce som natrafila na veľmi zlatého pána doktora, ktorý to tak sa snažil nadľahčiť, ale na tú vetu, ktorú mi vtedy povedal, tak v živote nezabudnem ani dátum, ani čas, ani na nič. Proste na to človek v živote nezabudne. Takže bolo to veľmi ťažké. Bolo to veľmi ťažké a odišla som viac menej odtiaľ s kopu myšlienkami. Vyšla som von z tej budovy. Kým som čakala na sanitku, vtedy som čakala vyše 3 hodiny na sanitku, tak to bola spúšť všetkého, čo sa vo mne dialo, že čo teraz, čo bude, či to dám, čo s mojimi deťmi, čo s partnerom, čo s domom, ktorý máme čerstvo, vlastne len 10. rok teraz tu bývame v našom vysnívanom domčeku, takže toho bolo strašne veľa. Tam boli tie otázky, že dám to, alebo to nedám ako otec, alebo to dám ako mama, alebo to dám ako ja sama. A hneď vtedy vlastne tie myšlienky vedú len k tomu najhoršiemu, hej, že bože, je to strašná choroba. Ale napríklad chcem povedať, že nikdy, ani vtedy ma nenapadla myšlienka, že prečo ja. Veľa o tom čítam, že každý si povie, že prečo. A túto jednu otázku som si ja nedala, že prečo. Mne v mysli hneď po tomto všetkom napadlo len to, že ďaká Pánu Bohu, že ja a nie moje deti. To bolo jediné, ktoré som, čo mne vtedy, že keby som aj ja mala odísť, ale by som aj za deti, hej, že by som menila ten život. Takže v tomto to bolo u mňa veľmi dôležité, že mala som to ja a poznám sa, že
keď niečo chcem, tak proste musí to ísť. Že to musím dať, že to nevzdám. No ale vravím, bolo to ťažké. No, išla som už teda domov, tou sanitkou, už som sa blížila k domu a najhoršie, najhoršie, čo bolo, nie to, že mi oznámili, že tú chorobu mám, ale ako to ja oznámim tej rodine, že áno, je to to. Uf, Že to bolo strašné, keď si musíte svojmu dospelému synovi vysvetliť, že dieťa moje toto je a musíš sa s tým, doslova takto si pamätám, ako som povedala, čokoľvek by sa mi stalo, ty musíš bojovať a musíš žiť aj bez toho rodiča, aj bez tej matky. Toto bol najťažší rozhovor, oznámi to členom rodiny, však syn už je dospelý, s ním bol ťažký rozhovor, dcerka, ona ešte, však ona to brala, ako maminka je chorá, všetko sme s ňou preberali, o všetkom sme sa rozprávali, za to vravím, že nikdy nie je dobré mlčať. Stále všetko treba, ale všetko, či s členmi rodiny, či s priateľmi, s kýmkoľvek, to je jedno, s kýmkoľvek, keď aj telefonicky alebo osobne, len neuzavrieť sa do seba a o všetkom sa rozprávať a všetko dať von. Presne tak, Tímea. Krásne si to povedala. Áno, to je základ. Nedusiť to v sebe. A naozaj nič nie je. Vždy je riešenie. A každý má niečo. Ale to, že odovzdáme mi tú energiu a že podelia sa s nami, my sa podelíme s tými ostatnými a oni s nami, to nás neskutočne obohacuje a naplňa, že? Áno, A dá to je takú tak. silu vnútornú. Áno, áno, áno. No a ako musím povedať, že prvé 2 týždne mi trvalo, kým som to všetko spracovala, aby som to nejako prijala, hej, že áno, deje sa to, že je to tu, lebo človek niekedy ani tomu nechce veriť, hej, stále ešte dúfa, že není toto a bude to niečo iné a tak, no ale tak mi trvalo asi 2 týždne, kým som to všetko nejako vstrebala. A po 2 týždňoch som si proste povedala, no nič ty mi, tak toto nemôže ísť, veď ty predsa nie si taká, že zaľahneš a budeš plakať do vankúša, takže keď som sa potrebovala, som sa vyplakala, keď mi bolo ťažko, som sa vykričala, všetci ma brali s tým, že musím sa nejako zladiť, hej, s novým, s novou etapou života. Takže každý, chvala Bohu, so mnou mal také, nie že pevné nervy, ale tak stáli pri mne. Áno. Takže to bolo dobré. Ale po tých 2 týždňoch som si naozaj sama uvedomila, že mám deti, mám priateľa, rodinu, ešte maminku, súrodencov, proste tých najbližších a pre ktorých ešte proste musím tu byť. A určite, že nebolo to, že teraz som dostala tú chorobu a musí sa to zle skončiť. Takže som sa nastavila tak, že no, tak tými poďme zabojovať a postavíme sa k tomu, že aj chrípka je choroba. Aj na chrípku človek môže umrieť. Áno. Aj na zápal plúc, veď to je jedno. Akákoľvek choroba, niekto umre zdravý, bez choroby, tak prečo sa tej choroby báť? Hej, áno. Takže takto som sa k tomu postavila. A začala som proste tak, ako by som to povedala, začala som tak intenzívnejšie si užívať ten život, hej? Že nebolo mi jedno, proste som neležala len tak zbytočne v posteli, stále som niečo chcela robiť, hej? Snažila som sa všetko, čo ma bavilo, varenie, pečenie, chodili sme na hríby, musím povedať, že aj v tých najťažších chvíľach sme išli na hríby, na prechádzku do lesa, aj keď som ja síce nebola schopná nejako extra, že hľadať hríby, venovať sa tomu, tak sme s dcerkou išli a objímali sme stromy. Mám od toho krásne fotky, takže na budúce môžeme kľudne ukázať fotky. Všetko toto vravím, že treba dať von a treba sa k tomu postaviť s tým, že Bože, nie, že joj, mám smrteľnú chorobu, ale prišlo mi niečo do života a bude to trvať len určitú dobu a potom to proste odíde. Musím áno. sa k tomu tak postaviť, že áno, všetko bude v poriadku. Dám to, nevzdám sa, takže tak som to aj brala. Tak to ešte stále beriem. Uf, Timi, tak to je silná káva, to je veľmi silný príbeh. Úžasné. A ako by sme ukončili dnešný rozhovor?
Čo by si Tak. nám chcela, taký odkaz, aký odkaz by si chcela týmto rozhovorom dať ľuďom, ktorí nás počúvajú a sledujú? Určite najdôležitejší odkaz, ako vravím, je tak nevzdávať sa. Ja viem, že je to také, že každý druhý ti povie, že ty to dáš, ty si silná. Nie je to úplne tak, že každý človek by to dal, ktorý je silný, pretože je veľmi veľa silných ľudí, ktorí to aj tak napriek tomu nedajú. Ale ja si myslím, že tá psychika je tam najdôležitejšia. Čiže pokiaľ si psychicky uvedomíme, vstrebeme, že čo sa s nami deje a vypustíme z hlavy, že je to tá choroba, ktorá to je, úplne, že ja som úplne vypustila, že je to tá choroba. Hovorím, ja som sa postavila k tomu, že je to ako chrípka. Takže každému, kto sa s tým stretne, s tou chorobou, tak by som radila presne to, že úplne si to v hlave urovnať, postaviť sa k tomu z očí v oči, nepostaviť sa k tomu, že je to smrteľná choroba. Je to choroba ako každá iná. Áno. Choroba, je to liečiteľná choroba. Áno. A musím povedať, že napriek tomu, koľko liekov by sa, hej, dalo popri tomto brať, aby človek sa cítil lepšie, hej, niekto sa bojí toho, že slabúčky, niekto sa bojí toho, že mu bude špatne, niekto, ale to sú tie predsudky. A najdôležitejšie, čo môžem povedať, to je úplne najdôležitejšie, nezačať čítať, nezačať googliť, absolútne, lebo tie, no to je niečo strašné. To, keď človek začne robiť, tak to je úplne taký blúdiaci kruhový objazd. Takže toto by som úplne najdôležitejšie, nezačať googliť o ničom. Počúvať svoje telo, nezdať sa, pozerať sa dopredu a bojovať s tým ako s chrípkou. Áno. Takže to je si myslím najdôležitejšie. Tými, ďakujem. Ďakujem. Nie za čo, Ľubka. Ešte by som povedala jeden Áno. taký malý citát na záver, aby sme sa nelúčili tak bežne, že ahojte a pekný deň tak. Takže by som taký krásny citát, ktorý som čítala presne v ten deň, keď mi to diagnostikovali, tak bol, že nenechajte sa vláčiť strachom vo svojej mysli. Nechajte sa viesť so snami vo svojom srdci. A Krásne. tento citát mám stále na pamäti. Super. Úžasné, Tima. Takže, Timka, ja ti veľmi pekne ďakujem z celého srdca. A už sa teraz teším, neviem sa dočkať, na tvoje ďalšie vysielanie. Takže veľká vďaka a prajem všetkým veľa, veľa zdravíčka a hlavne tebe, Timka, aby už v tom svojom srdiečku si mala všetku krásnu, úžasnú energiu a nádherný život. Ďakujem aj ja veľmi pekne tebe, aj za všetky stretnutia s tebou, aj ďalšie ešte, čo budú. A držím všetkým palce. Držím všetkým palce a naozaj nikdy, nikdy to nie je také zlé, ako to vyzerá. Nikdy. Takže len to nevzdávať a bojovať. Tak, ďakujeme Tak pekne. sa lúčim s vami. Majte sa Ahojte. pekne, dovi, ahojte.